Čaute, moje meno je Ninja Speed a vítajte u môjho druhého vlogu. Meškal som iba týždeň, možno viac. Tak sorry, tak 2. Aj s mesiacom. No a keď som povedal, že každý mesiac vyjde nový vlog, lenže človeka už to aj prestane baviť môj kanál. To vysvetľuje toľko klesnutí pri odberoch. No a čo som chcel prebrať? Keďže dneska je veľkonočná nedeľa, predtým bola Popolcová streda, potom Zelený štvrtok, tak zelený zas ne. Veľký piatok, Biela sobota, kokainom. Robte zo mňa ešte, že kazím túto generáciu. Niektorí ľudia už sú aj tak pokazení, takže mňa do toho nepleťte. No a k téme. Zajtra je Veľká noc. A som neváhal. A ja už som pripravený. No, takže väčšinou je to tak, že vstanem, dostanem peniaze, nejaká tá šíbačka, oblievačka, ale taká menšia definícia. Niekoho vyšíbete, dostanete peniaze, aby ste prestali a ďalšiu stužku na váš úžasný korbáčik. No a plus nejaké to čokoládové vajíčko, kinderko a vtedy, keď si otvoríte kinderko a zistíte, že sú tam pusle a modlíte sa. Bože, ja som to tak vážne nemyslel túto veľkú noc. Tak, táto veľká noc nebude asi nič moc. Ale musíme zobrať do úvahy, že prečo sa oslavuje Veľká noc. Oslavujeme vzkriesenie Ježiška. To nebudeme riešiť. No. Ženy dostanú menší Ice Bucket Challenge. A všetci sme veselí, okrem žien. Ale nevadí, ženy sú ženy. Nechcem týmto uraziť ženy. Prepáčte ženy. No a beceda. No. Potom už iba útorok. Hurá do školy. Jo. No a ohľadom Perimbaby. Perimbaba si pozrela asi môj vlog, lebo odtedy, čo som natočil vlog, sneh sa roztopil a už vôbec nenasnežilo. Tak Perimbaba sa asi nasrala a povedala si, serem sa na to, snežiť už nebude, serem na vás. Sorry ľudia, ja som nechcel až tak nasrať Perimbabu. Už sa to nikdy nebude opakovať, prisahám. Ja sa neviem usmiať. Neviem sa usmiať. No. Čo by som povedal ešte k Veľkej noci? Aha. Po Veľkej noci, po veľkonočných prázdninách už nie sú žiadne sviatky, kedy by sa nešlo do školy. Čiže čaute sviatky v máji, ktoré obidve sú v nedeľu. Ahoj deň učiteľov, ktorý je na veľkonočný pondelok. A to sú asi všetky sviatky. A potom čakať niekoľko mesiacov do letných prázdnin. Dúfam, že to u mňa nebude tak ako minulo ročné letné prázdniny, čo som za celé 2 mesiace natočil až 3 videá. A nebojte sa, furt som taký lenivý debil, ktorý si povie, že natočím vlog. A viete čo, kašlem sa na to, natočím ho zajtra, nasledujúci deň. Natočím vlog po obede. A mne sa nechce, idem von. A furt to takto odkladám až... Vítajte u môjho nového vlogu. Mám veľký problém s odkladaním. Potrebujem sa liečiť. Niektorí povedia, že aj nejak ináč sa mám dať liečiť, ale to je za témy.
Proste veľká nos. Máme ju tak radi, dostaneme za to vytúženú odmenu, peniaze, baby sú mokré, aby sa mohli potom prezliecť, aby boli zase mokré, aby sa mohli prezliecť, aby boli zase... Dobre. Stop. Pokiaľ chcete môj korbáč, predám ho za 5 €. Možno. A niekedy ma štve jedna vec. Trápne ticho. Strašne ma to sere. Pokiaľ sa vám video páčilo a chcete viac vlogov, aby vychádzali častejšie, dajte like, dajte mi odber. Ja vážne potrebujem. Ja som začínajúci youtuber, ktorý má iba 100 odberov. Ináč ďakujem za 100 odberov. Vážim si to. Ste úžasní. Neviem, ako ste to dokázali. Čítovali ste. Kašľať. Nech sa s vami lúči a čau.